vás Mike a dneska sme tu GTAčka s Davidom a Adamom a dneska vám ukážeme pár stantov v GTAčku, ktoré sa pokúsime dať. No ale ak to nebudeme dávať, tak sa nás na ne asi vysedreme a pokračujeme na ďalší. Chalani, takže takto musíte ísť cez strom a nedopadne na tento dom, ale na tamtú strechu. Taký wallride a... Nedopadne na tento dom, ale na to strechu. No však, lebo som dopadol na ten dom za tým. To má si berie. No tak to čo bolo? Čo ti dáva? To čo som dal teraz úplne na prednom kolesi až do prdele volaže. Hej, ale hlavne sa mi tam nestrčte volakdo. To čo ti dáva? Zase som to skoro dal, už druhýkrát. Kámo, ja som ťa skoro zepalil. No som tam. To fakt? Dal si to? Tak ja som vravel, ale... Ty kokos, čo ti dáva? Čo ti dáva? Taký Ja sa break. spolu konári. Ježiši, veď to nejde. 360 a ideš. Ja pierdole, ešte zabrziť treba. Kámo, jestli by to išlo o ten konár, kámo, tak ja tam už som 5 krát toto. A zase! Videl si to tam? Fuck. Stále na tým konár. Nemôžem to Ale nejak odžubať, kámo? Áno, Adam, hlavne, že pred chvíľkou, keď sme to skúšali, tak no... Zase po Ale tom už konári. je to na to. Fuck! Adam, choď stať dole a daj to ešte raz. To si robíš prdel, čo sa mi stane za chvíľku. Dobre, takže teraz budem nutený strich, takže... 8 sekúnd som späť. Ok, takže som späť. Janovi ok. Som späť, hej, takže chalani si išli natankovať a idem sa to skúsiť dať. Pokúsiť teda nie skúsiť. Chalani! Ty vole, skoro som to dal. Skúsime sa ešte raz. Chalani, potom pôjdeme aj na ten wallride v SF. Koľko to nie je. To nedáme. Ja som to dal. To nefunguje. Funguje, ja som to dal, tak ticho. Ale nefunguje tiško. Áno, nedal som to, že... To čo bolo? What the fuck? Kde mám motorku? Aha, už ju mám. Idem natankovať ku Janovi. To komu tam niečo hralo, kámo? Davidovi, ne? Ja aj tebe. Obidva. Jaj! Už viem prečo, hej, rozhlas. Alebo oni koškari, nie? Počkaj. Troška vyšiel pred pohodinou. Čo ti dáva? Takže som mal pravdu. A pán pídu. Ja už som tam bol raz, takže ešte vy potrebujete raz, takže... Však jasné, až keď to dám. Ty tráta musíme byť, ty si išiel tam do boli dole. Ale ty si šiel stále dole, smola. To sa neráta, či čo? Nie, nerada. Do prdele, ja tam vždycky napalím do toho baraku oproti. Kto z vás tam už je? Dili, no ja som tu, ale nie som na tej budove. Ja už som na ceste k tomu stanku. Tak to si dobré, že si na ceste. A ja som, vieš kde? Na chodníku. A čo? Vadí? Čo ti dáva? Čo ti dáva? Kamo, ja som debil! To si robíte prdel. To ideme dlhšie. Kamo, keď sa budeš kúkať na to video, tak sa doštíš. Prečo? Ja som tam bol, len ja som miesto SK stlačil Včko, ja som padol dole. Kamarádi, druhýkrát to dám teraz. No jasne. Dajako! Nie, Beyblade som dal. No dobre. Kamo. Ale ja viem, jak tak, takže... Fontán! Sorry ti! Zletel! Ne, ja som tam už bol! Však aj ja som tam bol, ja som stlačil Včko. Keby tam je iba ten kmeň, No veď keby tam iba ten kmeň a nie celý strom. Jaj, Adam! Ja som Davida zhodil z toho mosta. Ja som to teba... To čo je? Ja som ho kopol dole. Aj, díky, Adam, tam, díky. Nie mi zač. Tak ti
teraz to dám, teraz to cítim v kostiach. Na jako, kámo. No tak dočkaj na mňa, teraz čum na mňa, ako tam vyšepím. Dobre, takže kúknem sa, ako to dávajú chalani. A ak to nedáte za 2 kola, tak to strihnem, a keď to dáte, tak to znova zapnem. To strihneš. No tak. Dobre, a dám prvý pokus. Nie, máme 3. Výsledok. Nulový. No. David? Fontan! Nie si. Si! No, ten má šťastie. David! Ty si debil. Adam? Prečo? Adam, on sem už vyliezol a on dal plyn dopredu a on padol dole. On tu stál už chudák. Dobre, takže koala už nemá, koala už, Dostať. dobre, koala už nemá pokusy. Ešte ty máš jeden, Adam. Nie, ja mám ešte jeden, Erik. Dobre, takže chalani to nedali, takže to strihávam a keď... Ešte jeden. Dobre, tak ešte jeden a potom to strihávam. To vyšlo, nie? Potom to strihám a keď to dajú, tak sa vrátim. Poď. Dobre, koala prvý pokus. Nie, ja tam idem ešte. Adam druhý pokus, takže Ešte jeden. o sekundu sa vrátime. Takže chalani tu stále robia, neviem čo tu robia, asi sa tu hrajú na kolotoče, alebo ja neviem na čo sa tu hrajú. Ale ešte sa im to stále nepodarilo. Už prešlo 10 minút a stále... Jasné. 10 minút. To si. No však... Okolo do domčeku. Tak dočkaj, teraz to už dám. Inak tak pre zaujímavosť, server sa volá Super Parba. Nechoďte naň. Poďte naň. To je čurák. Takže voláme sa tu Kurkoš, to je Adam. Koala je David a ja som pán Izák 12. Najlepšie nick na celom svete. A kto má najviac peniazy, no jasné, že koala. No jasné. A Koľko mám ja? Aha, ja mám 300 000 v banke. O, Koľko zarábam viac za deň? Adam to dal, Adam to dal, super, takže čakáme už len na Davida. A to strihnem, lebo sa mi nechce kúkať. Ok, takže Koala to konečne už dal, takže vrátime sa pri ďalšom stante. Tak o pol hodinu to zase dal, ty vole, že musel čakať. No ty kokos, už ma tu hlava boli. No dobre, takže vrátime sa pri stante v loso. Kde ideme vlastne teraz na stant? Jednoducho, pomína sa. Dobre, takže vrátime sa, keď budeme v SFO pri stante. Bú. Ok, takže som späť. A sme tu v SFO pri stante s wallridom. David sa tam už dostal, zázračne, neviem ako. Prvý pokus a on to tam dal proste. Jak král. Dobre, ja to dám tiež, neboj David. Po takú za takú hodinku, pol hodinku, tak dám. Ja sa potrebujem, what the fuck, to čo mám, aké pad FPS-ka. Ja to dám proste, ja si verím v kostiach, proste aj v nohách, aj v rukách. Keď sa mi tam Adam nenasere s motorkou. Kámo, ale na prvý pokus som to dal, to akože čo je. Kamo, teraz to dám. Cítim to v nohách. Počkej, ja si im prevodu. Nepi furt! Kamo, čo ti dáva takéto... to čo som dal, aký slide. Koľko som ťa skoro zapalil. Ty už tam? Na chvíľu. Chamo. Kamo, raz som to dal, keď sme to trénovali a nikto iný to nedal a teraz to dá David, ty kokos, ale ja to nedám. Toto je život. Som ti sepalil motorku. No čo tam je lami? No čo sa, kto tam je lama? Kto ti tu je lama? Keby. Ty dilinko. Dobre, ideme na to, hej! Ideme na to. Kamo! Ale sme mohli skočiť na tú druhú budovu, to je tiež taký ako keby stand, nie? Na akú budovu? Tu na ktorej som ja, tak tu na je taká No to je taký stand, jak poďme srať a malovať, však to dáš jak mužku. Fuck! Jo! Ty krávo! Videl si ma? Áno. Kámo. Ja si tú motorku radšej odparkovať dozadu, lebo ja sa bojím proste. No, keď ťa sepalím.
Kámo, blbé schody. Ach jaj. Joj, vy ste lami. Toto video bude polhodinové, ty kokos. A 2 stanty dáme? Jak Ej, pán. no Koľko bude tento stand trvať? Ty kokos! Tak Joj, vy ste lami. Na tomto serveri hráme už dosť dlhú dobu. Mám tam Ja už mám nahratých... tretí účet. Mám tu nahratých 169 hodín. 69. 169 hodín. Čakáme na Ja už tu mám 200... tretí účet. Čakáme na 200 hodín, aby sme mohli kúpiť firmu. Čo robím? Aby sme mohli kúpiť firmu a motorky sme si kúpili dneska. Tak sme sa rozhodli, že pôjdeme stantovať. Ja si to dám na prvý pokus. Akurát, že ty neviem na to. Jo! Ja mu horí motorka. A máme ešte, ja mám ešte 2 auta. Chalani, vy máte koľko aut? No, jedno. Tak ja som Kámo, ja to skúsim normálne. Ja No to však skúsim ako vozidiel, koľko máte vozidiel? Iba jedno. Kámo, ja to skúsim prebehnúť na tú druhú. Iba jedno vozidlo. Ty máš iba tú motorku? Tak nemám. Ale že už iba jedno, kto je k tejto. Jo, aha, takže Adam má 2 vozidlá a ty, Adam, či David, ty máš koľko vozidiel? Pani Slag, aha. Dobre, takže David má tiež 2, takže ja mám 3. Také pekné autičko, ktoré máme všetci traja a potom taký črep, ktorý neviem, som skade ukradol. Ej, počkaj, ja idem s vami, lebo ja viem, že vy ste takí nubá, že to zase nenájde. Nedáte, už aby tak. fanúšikovia nehovorili, že som onný veľký hacker, tak. A to ty... Som nejaký hacker. Áno, hacker. Only ten hack, čo som mal, keď som bol malý. Wallride, taký som tam hádzal jak svinia. Ja som zase na prvý pokus, tak... Sa naserem, ty kokos, si to stiahnem. Takže už viem. Hacker. Ale aký hacker? Tak ja som bol malý, to som ešte nevedel hrať. A Ja to, som skoro a zase- Counter-Strike ako vysvetlíš? Counter-Strike tiško, dobre? A Minecraft? Hráme GTAčko, druhu. Ja Adam, tam nedám nikdy. Adam teba skoro zepalil taxík. No však lebo je to retardovaný. Za Ej, ňou ja som som to tam už nedal. skoro kola bol. Jej, čo robíš, kokos? Potom dáme ukážku aut našich, hej? No ako nedám ten A vole. hlavne Erikového Hustlera, lebo... Elik. Chalan, ja som to dal. Ja som ťa boostol. Ty si tam ani nebol. Ja som ťa boostol. Kola to dal, hej, so mnou to Ja som ťa dal. boostol, Erik. Teraz čakáme už len na Adama. Erik. Takže Adamové pokúšanie strihnem, takže čakajte, o chvíľu sme späť, takže čus. Takže sme späť a toto sú naše autá, teda moje a Davidové. A Adam musel odísť, takže toto je koniec pre prvé video, takže čaute.